tu nenávidím doslova. Takže mohol by som prišiel teplakať, ale by sa narodil, takže musím spraviť. A dáme ešte takú jednu vianočnú otázku, idú teda tie Vianoce, budete oddychovať samozrejme. Pamätáte si na svoj taký nejaký najrúbenejší darček, ktorý ste niekedy dostali, možno v mladosti, možno nedávno? Áno, áno, v mladosti som vždy chcel premietačku. Mám spodlami s tými detskými rozprávkami, tak potom dostal, to si pamätám, mal som možno asi 6-7 rokov a to môžem tešiť.